ja si ho podám kokota. Už je tu, že? Už si tu? Piče, tak ty ma podvádzať budeš? Kam ty ideš? Naspäť! Ty sa rozhodni, koho ty budeš podvádzať, ty piča pojebaná. Kam si lahni do piče? Nebýva. Čo si urobil? Piče, si myslíš, že budeš dačo robiť, ty piča? Ty... Ty piča. Daj. Piče pojebaná. Ja ti dám sa smiať. Piče, ja ti sklepeš. Nech ťa nikto nevidí, že? Ja, tak, to je ten mladý, toto zakryjme. Tak. A teraz zavolám na policiu a robiť sa, že nič sa nedieje. Počkaj, vlastne to... Počkaj. Zavoláme na... 112. Haló? Dobrý, má tu mŕtvolu, potrebujem vyšetrovateľku, teda vyšetrovateľa, kriminálku a iné pičoviny, proste, že Gangster more, zavolaj ich, dobre? Moja, veď nejebnem, hej? Zavolaj, čau. Dobre, to ich bolo. Tak, zatiaľ si plaškáme a počkáme si. Čo je? Piče, lebo chce sa mi, že? Piče. Poď, piče! No poď ďalej, ty môj. No čo je, poď, čo sa bojíš? Neboj sa ty, nepromenaduj sa. A zales? Ty čo sa ťa bojí, akože môj, ty, čo si o sebe myslíš? Dobre, tu máš ten odpad. A to si zoberieš, hej? Áno, a vyrieš to, nebo není to prasa, neboj sa toho. Ty kokos, už si mali zabíjačku do piče. Piče, jak sa Však to máš 100 kilo, ty dobre, kokos. Jak mám ja zdvihnúť? To je jedno, ja ti s tým pomôžem, ale odnes to, lebo to som mrdí jak piča. Už nohy tomu treba umýť. A kam to chceš zahrabať? Veď ale ty to máš ešte vyriešiť, môj. Veď volala ti tá piča, aby si došel. Však ja som tu. A kam to mám zahrabať? No, a kam dala komando? Kde sú tie iné pičoviny? Kam to Je mám? strčím koko do huby. Iné pičoviny mám v gaťach. Áno. Môj. Čo? Prosím, daj. Ja sa pari. Čo si bávam, ty kaka? Dobre, to je jedno, proste zoberieme ho, dobre, lebo už to tu moc smrdí. Ty to skúsiš vyriešiť, že kto ho zajebal. Neskúsim. No ale urobíš to. No. A píče, jak to vyriešiš, tak ideme ho odniesť. Jo. Teraz idem odniesť. Nie, najprv to vyriešiš. Dobre, počkej, ja si zavolám. Tebe jebe. No má aj Facebook, keď ideš volať, že? Drž piču, ja volám, dobre, ne ty. Ty si istý? Hej, ty kokos. Čo je moja, počkaj. No tu som, čo je? Ale mňa nezaujíma, že ty fajčíš poslať Ty píča, no tak a to čo si mi ty poslal za kokota? Ty, akože, ty čo? Kde je to komando? Čo dávaš teraz? Počkaj, vyťahni ten kokos z papule a tu sa mi vereš, rozumieš? Píče, ty mi pošli to komando, nech to vyšetri, No. lebo toto je nejaké Počkaj, letavé, lajbavé, drbnuté. Tak jakému kokotovi si ma poslala? Však sa ani mobil nevie držať. Píče, mobil neviem držať, tak pohni. Však to mi to kokot píska, hlavne do piče, ma tu niekto znásilní ešte v tejto Dobre, štvrti. no. Ty Čau. kokot. Počúvaj ma, Piče. počúvaj, ja keď idem domov, ja ti tak natrhnem piču, že... Čakože, čo? Akože čo, tu majú Piče, to nejaké som si prasa? dojebal buchačku. Akože piču teraz, tu majú nejaké prasa zo zabíjačky, akože ja to mám odtiahnuť, akože čo? Akože to sme si nedohodli, toto budem chcieť pridať do piči. Však, dobre. A tebe jebe, ne? Chod tam piče, prosím ťa. To je. Chlapec, odneseš to, alebo to chceš do piče. A ty čo? Počujem na ty, akože mne hovoria druhý Bruce Lee, chápeš? Tak sorry, ale ideš to odniesť. Rýchle. Počkaj.
Takže kam to mám? Cicinku si chytaj, že? Kam to mám? Ci. Super, kam to mám ísť? Vyriešiť až potom odniesť. Ja som to vyriešil, kam to mám odniesť. Piče, vieš kam? Kam sa ti to hodí? Máš pekný byt, takže ne. Keď to vlastne je tvoj byt, lebo vyzerá, že čistý kokot. Neviem, či tebe by niekto... Že ty chceš na piču? Áno, chcem. Áno? Jome oko! So mnou sa nezahrávaj, ty kokot. Svíňu si uprať sám. Idem do piče. Piče, sám poď! More, kam ideš, sem poď? Povedal som ti niečo, tak počúvaj, hej? Piču. Že chceš vojnu? Áno, chcem. Dobre. Začínaš. Vlasy. Á, ty kokot, vlasy nie. To sa nauč. Práve vajco. Ty úzero, kokot. Kokot! Do piče, ty pravá rytná polka. Chlpí na kokote. Do piče. Žaluť. Nechaj na nohe. Na ktorej? Práva. Vytrhni si zuby. Vyhral som. Čau, čau. Zaraz skončili ty. Ja do piče. Čakaj! Piče, tak to prehnať. Piče, žarty. Pizza. Šunkovo-salamová, ako ste si želali. I tam sú peniaze. Však ty nemáš peniaze. Ďakujem, páči sa. Ty nemáš zuby. Kam ideš? Pizza. Ty nemáš zuby. Čo má? Vurdar ďalej na dve. Ja som hitmaker. Tu som to. Čo, ne? No kam si láhať na piče, Čo robíš ty, kokot? Daj. Ďakujem. Ne. Ty mi nechytaj. No máš sa ty vlasiť.